Dnes varíme vianočné kačacie prsia so šalátom z červenej kapusty. Do rozohriatého hrnca nalejeme červené víno, ktoré s kryštálovým cukrom necháme zredukovať. Po zredukovaní do zmesi pridáme niekoľko fík, ktoré varíme, až kým sa nerozpadnú. Nakrájame si červenú kapustu, pridáme do nej brusnicový džem, morskú soľ, šťavu z pomaranča, citróna a 2 polievkové lyžice z výpeku. Nezabudnime pridať zo pár fík zredukovaných v červenom víne. Na rozohriatej pánvici s repkovým olejom krátko opečieme kačiacie prsia s rozmarínom a následne ich dáme piecť do rúry na 180 stupňov. Potom ich potrieme výpekom z medu, šťavy pomaranča, citrónu, kúskov tymiánu a dáme ich piecť naspäť do rúry na 200 stupňov. Na záver kačicu dopekáme na panvici, aby bola koža chrumkavá. Servírujeme. Do šalátu z červenej kapusty pridáme oregano. Kačacie prsia jemne nakrájame, potrieme výpekom a tiež ozdobíme lístkami oregana. Dobrú chuť!